Teraz sa nachádzame už teraz, môžeme povedať, skoro 60-ročnom mladom poraste Borsak, kde pred 40 rokmi tieto stromy boli nižšie, oveľa nižšie a samozrejme nebola tá tabula a nebol tento oceľový otvor, vchod do jaskyne Javorinka. V tomto mladom poraste sa vlastne v 73. roku na jeseň urobila skupina rojnicu a vlastne prekázala celý tento svah, kde vlastne hľadala otvor, ktorý mal mať prievan. Jaskyňa, keď bola objavená, bol veľmi vhodný rok. Bolo teplé leto, teplá jeseň a vlastne keď sa objavila, tak bolo vlastne krásna jeseň, by som povedal, babie leto a tie podmienky boli veľmi vhodné na objavenie jaskyne, myslím skôr už potom tým neskôrším skutočnostiam, ktoré nás v jaskyni čakali. Samozrejme v deň objavu 7-členná skupina jaskyňarov zo Spišskej Belej, ktorí tu vlastne robili ten prieskum, vlastne ešte aj netušili, do čoho vlastne sa dostali. No, Stano Pavlárčík, keď bol ešte študentom v Bratislave, poslal Jožovi Raskovi, vtedajšiemu vedúcemu jaskyňarskej skupiny v Spišskej Belej, list o existencii istého otvoru vo vrchu Úpas. Mali sme sa na to nejak pozrieť, kde by to asi mohlo byť. My sme tam robili vtedy jaskyňársky prieskum v jaskyniach Mokrá diera, Suchá diera a mnohé iné ešte. Tak sme sa vybrali, vtedy bolo nás 7 a podľa popisu, ktorý bol dosť zložitý, priam vedecky by sme povedali, keď sme išli v Rojnici, sme našli okruhliak a našiel ho Jožo Mikov, ktorý kričí, idúc po mojej pravej strane, ďalej išiel Fero Michna, Lavrenc, mám tu nejakú dieru. Tam hovorím, však sa pozri do nej, nie? Či to je. Potom sme sa tam všetci zliezli a vanul z jaskyne silný prievan. Keď sem došli, tak prvé museli najprv vyčistiť vchod, pretože bol zanesený balvánmi. Bol len malý priestor, malý otvor, ktorého vanul prievan. Ten, keď vyčistili, spustili sa dole do priestorov. Do jaskyne sme sa odvážili vliesť, by som povedal, hoci Stano chcel, aby aj on bol medzi tými prvými, čo vlezú do tej jaskyne. Fero Kaňa natiahol ako starý alpinista lano a potom postupne sme sa spúšťali dole. Takže sme poprezerali niektoré časti pod prípasťou, v tých častiach, ktoré už dneska sú možno zanesené pieskom. Nikto tam už nechodil po objavení, no iba sme ich zamerali a ostali možno tak. Je tam mnoho takých jaskyní chodieb, ktoré sú sporadicky zasypané a po veľkých povodniach, by sme povedali, zase sa otvoria a takto postupne sa vybrusuje nový priestor tejto jaskyne. Zistili, že je tam vlastne vstup na priepas. Mali so sebou len jedno lano, takže len tak na skúsmo zišli dole, dostali sa na riečište, kde potom vlastne zrobili prvé prieskumné by som povedal, prieskumné časti, to znamená prešli časť Bludiska, Jehetisko a časť Bajenej chodby. Robili to na dve skupiny, sa vystriedali, to znamená, že najprv bola jedna časť, ktorá zišla dole, zaistila priestor, vyčistila vstupnú priepas od padajúcich kameňov.
prešli určitú časť riečišťa, potom vyšli vonku, zase sa vystriedali. Ten prvý deň vlastne prešli niekoľko 100 metrov chodieb, či už bludiska, bajné chodby, až po bývak, až po otokový sifón, kde vlastne zistili, že je v jaskyni riečny tok, ktorý preteká jaskyňou a odchádza do otokového sifónu. Po potoku sme pokračovali až v tej časti, kde je už vysoká voda, bolo to asi 400 metrov. Naše malé čižmičky už nestačili vzdorovať v tej studenej vode, tak sme sa celkom šťastní, že sme našli jaskyňu, vracali naspäť a vyšli sme von. Jožo Igrásek mi povedal, skoč v jaskyni k tomuto potoku Javorinka a naber vodu, uvaríme si čaj. Bolo to nedaleko, pri ceste naspäť, čo mi utkvelo v pamäti. Na chodníku bola taká kôpka, možno že krávské lajno, ale cítil som ukrutnú divinu okolo, určite to bol medveď. Tak sme sa dohodli vtedy. Meno Javorinka sme jej dali až alebo už pri ceste v autobuse späť domov. Potom v ďalších chvíľach sme našli spôsob, ako zdolať veľkú vodu. Donesli sme si aj gumový čln, prv iba koleso z traktora a potom sme si zaobstarali gumový čln a na tomto sme pokračovali do ďalších častí jaskyne. Celý výskum v podstate sa
bol zameraný na objavovanie priestorov po toku riečky, nám sa vtedy javila ako riečka. Nevedeli sme, že je to dravá riava, ktorá v lete tam svojím množstvom, svojím veľkým prietokom je ohlušujúce peklo, ktorú už teraz budeme môcť vidieť, keď sme našli tam, naši mladí priatelia našli nový vchod do jaskyne Javorinka. Po tom samotnom objave následovala, by som povedal, taká skupinová eufória, kedy sa začali tie prvé akcie prieskumné a vlastne bola to neskorá jeseň, zima až po jar. Prvé, čo bolo, tak ten vchod jednak tým, že to bolo medzi balvánmi, tak ho trebalo nejak zabezpečiť. Čo neskôr sme zistili, že v zime, keď je prievan, tak vlastne prievan ide dovnútra jaskyne a vtedy, keď bolo vonku mínus 20 stupňov, tak tej priepasti, celá priepasť bola zaladnená. A neskôr, keď sme zistili v zime, už ako pokročilej zime, tak sa zistilo, že boli ľadové cencule až niekoľko 100 metrov ďalej, až pri otokovom sifóne, pred otokovým sifónom, v podstate v bývaku. Čo nám začínalo robiť problém, že teda tá vstupná priepasť bola ťažko preleziteľná, teda zleziteľná a robila problémy hlavne z výstupe z jaskyne, pretože to bol vlastne jeden ľadopád. Samozrejme, tento problém sa neskôr riešil, či už sa to zastrešilo dreveným poklopom z žrďoviny a z ihličia a z vetvičiek. To samozrejme bolo nepostačujúce, takže nakoniec v roku 79-80 sme uvažovali, že musíme tento záver jaskyne zrobiť poriadny a vtedy sa vlastne prišlo na to, že zohnali sme veľké oceľové skruže, priemer 700 mm, ktoré sme vzhľadom na to, že prístup tu bol ťažký, tak sa ich museli rozrezať na 3 časti a museli sme ich tu premiestniť. Vchod sa vyčistil a oceľové skruže sa osadili, zošrubovali, zosprudkovali a celý tento systém, celá tá rúra vchod vlastne sa obetonoval a vtedy vlastne prišli na to, že je to jediný systém, najjednoduchší systém, kedy máme jaskyňu, by som povedal, schodnú, neprechladzuje sa, nerobí sa ľadopad vo vstupnej priepasti a tak ďalej. Čiže to bolo v priebehu niekoľkých rokov. Čo sa týka prieskumu, samozrejme po preskúmaní prvých častí bludiska začalo sa venovať samozrejme hore tokom, riečným tokom, ktorý je v jaskyni. Sa robil prieskum po prvý vodopád, ďalej sa pokračovalo druhý vodopád a popri tom sa objavovali ďalšie vedľajšie chodby ako chodba 8. marca a prichádzalo sa až k 3. vodopádu. Samozrejme s týmto prieskumom, ako som už spomínal, niekedy boli vlastne spojené s tým, že nemôžeme len jaskyňu skúmať a objavovať, ale treba ju aj začať dokumentovať. Čiže pristupovalo sa k tomuto, no ako som spomínal, nám pomáhala novoveská skupina, tie prvé dlhé chodby, teda až po ten prvý vodopád, nám pomohla zamerať jaskyňarská skupina Spišská Nová Ves. Ďalej sme už potom pokračovali samostatne, naša skupina so svojimi kapacitami, ktoré mala. V tých časoch sme ešte neboli tak zbehli v meraní. Viedli sme o tom iba veľké debaty, čo sme merali celkom malé jaskynky. Na naraz prišli veľké priestory, ktoré nás tak viac menej vydesili. No preto mnohokrát nám chodili pomáhať merať, tak by som povedal, skúsenejší jaskyňari, napríklad z Novej Vsi, ktorí už mali vtedy veľkú jaskyňu, kde sa to naučili robiť. No aj mnohí múdri ľudia, pri ktorých sme sa učili aj my. Stano Paláčik viedol toto meranie, potom Vlado Fudali už ďalšie zadné časti. Mne pripadla taká úloha merať mikroklimu, kde sme merali aj rast kvapľov. Mali sme taký systém vymyslený na Slovensku, vtedy taká skupina vytvorená pre výskum chemický a fyzikálny.
kde sme pomocou robot kvaplu získavali aj prírastky kvaplu za určité obdobie. Popri tom samozrejme zase boli ďalšie veci, jaskyňa začínala byť náročná, či už aj na lezenie, aj proste na schodnosť jaskyne, začínala sa jaskyňa vystrojovať oceľovými rebríkmi, kde vlastne exponované miesta v jaskyni sa nahradili rebríkmi, aby tam neboli zbytočne lana, nejaké uchytky a tak ďalej, takže toto by som povedal, nie že z pohodlnosti, ale viac menej z bezpečnosti a z priechodnosti jaskyne, kedy skupina, kým príde nakoniec k tretiemu vodopádu, zrobí ešte prieskum a ide naspäť, tak to bolo zhruba 12 hodín, takže predsa to bolo náročné na priechod jaskyňou a vlastne tie úseky, ktoré boli nahrazované rebríkmi, nám v tom veľmi pomohli. A ďalší taký by som povedal, vážny údel jaskyne bola vlastne to riečište, kedy vlastne sme zistili, že áno, v zime prechádza vodný tok, odteká do otokového sifónu, ale na jar v roku 1974 v podstate skupina v jarných mesiacoch ešte bol všade dookola sneh, prišla k jaskyni a na veľké ich potešenie a počudovanie, keď prišli k jaskyni, počuli hukot vody a keď zišli dole, tak potom nebol len hukot vody, ale potom bol len hukot nadávok, pretože zistili, že celá vstupná prípas, vlastne ten spodok, to riečište je zaplavené vodou a zistili, že v letnom období a pri zvýšenom stave vody nám jaskyňu zaplavuje a teda jaskyňa bude len prístupná v zimných mesiacoch, kedy tá voda opadne. Čiže to bol ďalší takýto veľký údel, ktorý vlastne nám jaskyňa nadelila a zúžila nám priestor manévrovací na jej objavovanie, prieskum, dokumentáciu práve na tie 2-3 mesiace zimné, kedy bola vlastne priechodná, kedy sa dalo robiť. Čiže trebalo pripraviť, čo sa bude robiť, kde bude robiť, treba robiť aj prieskum, aj dokumentáciu. Samozrejme, museli sme venovať aj pozornosť práve tej vode, kedy sme chceli zistiť, že aký ten hydrologický systém jaskyne je, čiže to sa už zrobili. To už sme mali zameranú časť jaskyne, vedeli sme zhruba, kde smeruje, že to smeruje asi ku kolovému potoku. Zrobili sa farbiace skúšky kolom potoku a sa akože prakticky dokázalo spojitosť vlastne, že jaskyňa ide s vodami, vody pretekajú z kolového potoka cez jaskyňu Javorinka a vychádzajú dole pri mokrej diere v Javorovom potoku. Čiže samotná hydrológia jaskyne nám takisto dala nejaký, by som povedal, čas na to, že sme zrobili hydrologický profil, kde sme vlastne zrobili hrádzu, zrobili samočinný limnigraf, ktorý nám sledoval výšku hladiny vody a tak sme napríklad zistili také skutočnosti, že kedy a jak je jaskyňa zaplavované, kedy, za jakých vonkajších podmienok, by som povedal poveternostných, hydrologicky, to znamená, že keď veľa pršalo tak ďalej, kedy jaskyňa má asi zhruba aký stav vody. Tam sme zistili napríklad, že prietok jaskyňov je v maximách pomaly vyšší ako 1200 litrov za sekundu prietokového množstva. Tým, že sme boli takto okliešťení, sa samozrejme celá tá chronológia, by som povedal, objavovania a dokumentácie jaskyne predržala na niekoľko rokov, pretože sa to vždy obmedzilo na ten krátky čas. Prvýkrát som prišiel do jaskyne v 75. roku v januári, kedy som bol na opúšťach, tak sme boli v jaskyni. Samozrejme po skončení vojenskej služby som potom sa plne venoval jaskyni Javorinka, či už po tej prieskumnej, dokumentačnej alebo fotografickej.
Nachádzame sa v blízkosti objavného vchodu, ktorý je vlastne situovaný v Morénovom nánose, ktorý vlastne privliekol z horných častí Javorovej doliny ľadovec, v poslednej dobe ľadovej. Vlastne ten otvor predstavuje v podstate starý ponor, ktorým voda z povrchového toku Javorinky vtekala do skrasovateľného podložia jaskyne Javorinka. Zloženie toho morénového materiálu je v celku také jednoduché. Podstatnú časť týchto morénových nánosov tvorí granitoidný materiál, rôzne veľké úlomky žulí, niečo z kremencov a hlavne potom skrasovateľné úlomky rôznych vápencov. Kedysi vlastne, teda, ako som už povedal, tiekla tu voda, povrchová voda do toho skrasovateľného podložia a vytvorila čas jaskyne Javorinka. To dokumentuje vlastne veľmi zložitý vývoj jaskyne Javorinky, ktorý už vlastne nastúpil niekedy v mladších treťohorách, ale to najintenzívnejšie obdobie vývoja jaskyne bolo vlastne v celom období tých starších štvrtohorách, kedy vlastne postupne, ako sa ľadovec zarezával v týchto dolinách, v Javorovej doline a v Kolovej doline, sa ponáral do vápencov a dolomitov od stredného triasu po strednú kriedu. Geologické zloženie jaskyne Javorinka je ináč veľmi zaujímavé a zložité dosť. Je tu pestré zastúpenie rôznych hornín. Tmavosivých, svetlých vápencov zo stredného triasu, potom jurských vápencov a spodnokriedových. To vlastne veľmi priaznivo sa odzrkadlilo na morfológii, samozrejme spolu s tektonikou, na morfológii jaskyných priestorov. Tesne pod vchodom sa nachádza už vlastne skrasovateľné podložie. Tá hrúbka toho morénového nánosu priamo tu v blízkosti toho vchodu je veľmi malá, možno že tak 2 metre do 2 metrov a hneď pod ním, pod tými balvanmi, hlavne žulovými, sa už nachádzajú vytvorené jaskyné priestory. Jaskyňa odtiaľ už potom vlastne pokračuje vo vápencoch takej strednej kriedy, respektíve vrchnej jury až spodnej kriedy. To sú také svetlosivé, pekné vápence. Chemizmus tých vápencov bol veľmi priaznivý a preto vlastne sa tu aj vytvorila vďaka ďalším činiteľom, faktorom geomorfologickým jaskyňa. Jaskyňu vlastne vytvorili ponorné vody, jednak aj priesakové, povrchové zrážkové vody, aj ponorné vody kolového potoka. A vlastne tie sa prejavili tak, že tieto vápence, rozpukané vápence tektonicky, rozpúšťali a postupne vytvárali tieto úžasné priestory tej vysokotatranskej série, ktorá sa tu nachádza vlastne hneď na žulovom jadre Vysokých Tatier. Lebo jaskyňa sa vlastne nachádza geomorfologicky vo Vysokých Tatrách, prakticky v blízkosti Belianských Tatier. Úklon tých vápencov je rôzny. Na povrchu to vidíme, že sú uklonené tak zhruba k severu, severovýchodu, pod uhlom tak 40 až okolo 50 stupňov. Tieto vody v podstate zrážkové, jednak či ponorné alebo atmosférických zrážok, boli vlastne dosť agresívne, hlavne v tom období zaladnenia a v tých teplejších obdobiach medziľadových dôb a intenzívne rozpúšťali rôzne typy vápencov. Popri chemickom rozpúšťaní vápencov sa na vzniku jaskyne aj vytváraní podielala aj erózny faktor, erózny činiteľ, ktorý vlastne táto voda prinášala množstvo toho žulového i kremencového tvrdého materiálu, ktorý postupne tieto priestory aj obrusoval, mechanickým spôsobom rozširoval vápence. V jaskyni sa prejavuje veľká rôznorodosť tých karbonátových, vápencových a dolomitových hornín, čo vlastne sa prejavuje aj na morfológii jednotlivých priestorov, kde vidíme úzke alebo široké chodby vo vápencoch s vypreparovanými výstupkami alebo vrstvami aj tých dolomitov, čo vlastne znásobuje tú morfologickú pestrosť tých tvárov v jaskyni. Z tejto vody, ináč zrážkovej, samozrejme, ktorá postupne presakuje, aj v súčasnosti samozrejme, sa vytvárala kvaplová alebo sintrová výzdoba, ktorá je tu pomerne
taká dosť zriedkavá. Na niektorých miestach sa nachádzajú veľké vodopády, sintrové. Samozrejme z tej bežnej sintrovej výzdoby alebo kvaplovej výzdoby sa tu nachádzajú brčka, stalaktity, stalagmity. Raritou v jaskyni sú jaskyné perly, ktoré vlastne sa tu nachádzajú v dvoch takých základných tvaroch. Také guľkovité až proste drobné, až veľké, okolo 3 cm veľké. Ale úplne raritou sú perly približne kockového tvaru, ktoré vlastne vznikli vyzrážaním rozpusteného vápenca v tej krasovej zrážkovej vode.
Pokiaľ ide o mineralogické zastúpenie k tej kvaplovej výzdoby alebo sintrovej výzdoby, tak tu sa táto výzdoba nachádza v dvoch takých formách, a to v pevnej kryštalickej a potom v takej plastickej. Tú pevnú kryštalickú formu predstavuje vlastne sekundárne alebo druhotne vyzražený uhličitan vápenatý CaCO3 z tej nasýtenej krasovej vody. A je to vlastne uhličitan vápenatý kalcit. Okrem sekundárnej uhličitanovej výzdoby sa tu nachádzajú tu ešte aj fosfátové minerály zastúpené brašitom, čo je vlastne fosforečnan vápenatý. Tento sa vytvoril vlastne na rozložených zbytkoch kúny hôrnej alebo kún hôrnych, ktorí vlastne tu našli nejaké útočisko a tu vlastne v jaskyni aj zahynuli. Takým ojedinelým zvláštnostiam, takým paleontologickým, sa nachádzajú zaliaté kostry kúny hôrnej, ktoré môžeme pozorovať v Dubovej sieni a ešte na niekoľkých iných miestach. V poslednom období sa na najvyšších častiach alebo v najvyšších častiach jaskyne našli zbytky jaskyného medveďa, čo je veľká zvláštnosť pre tieto vysohorské jaskyne. Tento sa vlastne zachovali sa jeho zbytky v podobe kostrových pozostatkov a zubov. Okrem toho jaskyného medveďa sa tu našli ešte aj spolu s týmito nálezmi zbytky rosomáka. Tieto nálezy paleontologické pochádzajú z obdobia spred 51 000 rokov. To znamená, že z konca mladších štvrtohovoru.